Tak to bude vyzerať naše manželstvo? Krišo, ja som to naozaj nechcela robiť za tvojim chrbtom. A nechcela? Aha, takže si išla do obchodu a čistou náhodou si sa nechtiac ocitla v lese s batohom plným tovaru. Dobre, prestaň na mňa útočiť a vypočuj ma. No, počúvam. Tak ja som na pašovanie ani nepomyslela, kým mi otec nepovedal, že sme takmer na mizine. Ale veď máme predsa náš plán za autodielňou. A z čoho budeme žiť, kým to začne zarábať? Ha? Vždy je nejaká cesta. No dobre, tak mi ju ukáž. Autodielňa, nepočúvaš? Krišo, toto nie je rozhovor, ty nepočúvaš. Vieš čo, ty iba hľadaš výhovorky, prečo pokračovať v pašovaní? Tak toto nie je pravda. Ohoho, prosím ťa, poznám ťa. Poznám ťa. Máš rada adrenalín. Áno, a teraz ešte aj šéfka. Imponuje ti to? Čo? Keď sem všetci pekne prídu, sadnú si, ty si sadneš, správaš sa ako šéfka. Preto si chcela, aby som sem prišiel? Aby sem prišli všetci? Aby si mi ukázala, kto z nás dvoch je šéfom v našom vzťahu? Toto si naozaj myslíš? Takto si predstavuješ naše manželstvo, hej? Môj otec to povedal úplne presne. Si prosto stračinová. A čo som mala robiť? Ha? Samozrejme, stačí buchnúť dvermi. Tak to vezmi za mňa ty, keď si taký frajer!